Je na Slovensku iba pár mesiacov a už nakrútil promo video na našu krajinu, ktoré si pozreli ľudia z celého sveta. Tajvančan, ktorý sa necháva volať Pišta, sa náročnej slovenčiny nebojí a odvážne ju používa aj vo svojich textoch. Sice všetkému ešte dobre nerozumie, ale výsledok stojí za to. Tento Tajvančan je zrejme jediný, ktorému zachutili brinzové halušky natoľko, že o nich zaspieval pesničku. When my brinzové halušky is not enough, so I go to Pilatu shop. And I see there's no more brinza, so I go to Tesco. Som z Rači. Ale nie originál. Originál je som z Tajvanu. Volím sa Pišta Linovecký. Pišta. Presne tak. Veľmi typické tajvanské meno. A originál meno je Steve, Števo. A potom moja kamarát povedať mňa, I see Pišta, takže ja change. Prišiel si na Slovensku byť hviezda? Asi nie, I come here to idem na Slovensku, pijem polovička. A brinzové halušky. Pretože mám veľmi rád. No moment, väčšina Ázijcov nemá enzym potrebný na zvládnutie alkoholu. Presne tak, mám toto problém. Takže ja cvičím každý deň. In the beginning jeden pivo a opica. And my friend told me that the kokos choro pishi, you should go to Lipton's Kimikurash. So I go to Lipton's Kimikurash, nie gulash. Si asi prvý človek, čo má naozaj rád brinzové halušky. Hej? Cudzinec. Asi myslím si, že je mi potešený. Pretože toto brinza je veľmi veľmi špacio. Svoje verzie skladieb už spieval na celom Slovensku. Na internete nám tým robí reklamu. Naučil si sa veľmi dobre po slovensky. Ako dlho si tu? Ako dlho? Teraz ty kokos 13 mesiacov. Každý deň rozprávať cvičím moja tam niečo také štebrské prezo, čučo riedkovica, zbrzlina, šašo suši osušku. Hey, great. Hey, myslíš? Myslím. Gramatik? Gramatik, erotik, gramatik. Gramatik, ty kokos, akuzatív, instrumental, genitív, koho čo, komu čomu, toto je šialený. Učíš sa po slovensky v krčma. Krčma a pivo, toto je najlepšie gymnázium. Najkrajšia si, keď si češieš vlasy. Tuži im zakryjú tvoj šihrý pás. Vyskúšame teda krátky test slovenčiny. Na každú odpoveď má len 5 sekúnd. Takže povedz mi tri slovenské frázy, ktoré používaš, keď si prekvapený. Štart. O môj budha, o môj bože, ty kokos. Great. Povedz mi tri spôsoby, akým sa pozdravíš. Pohovorený budú Ježiš Kristus, pozdrav pán Boh, čoko kakauko. Povedz mi tri slovenské frázy, ktoré používaš, keď si naštvaný. P***y na to, kurva, to p***y. Viac než bolo treba. Zdá sa, že lekciu nadávok už Pišta ovláda. Jediné, s čím bude mať problém najbližšie mesiace, je počasie. Čo to je? Dnes je 10 stupňov, dnes je ešte celkom fajn, príjemne. Dnes ešte žijem. Ešte žijem. A potom, nie som si istý, ale budem sa snažiť. Obliecť. Budem kúpiť ešte. Vítajte na Slovensku. Ivanka s nevyvinutou časťou tváre má za sebou